Dobre, takže čaute pri ďalšom vlogu. Nachádzame sa tu s Romčou v hlavnom meste USA of Americas, čiže vo Washingtone. Akurát sme vystúpili teda z hlavnej nejakej autobusovej stanice, ktorá vyzerala dosť super. Dobre, takže ubytovali sme sa. Ubytko, však je to také, že proste je tam posteľ. A je tam jedno okno. A je tam... A výhľad z obrovenosti. Hej no, akože výhľad máme, že... Super. Že taký, že zaujímavý. Tak som radšej tie ródky aj rovno zavrel. A boli sme v obchode si kúpiť nejaké sladké pečivo na ráno. A tak ideme papať. A čaute, ja som hladná. Áno, ideme sa napapať do Chipotle, do mexickej reštaurácie, také, že trochu zdravšej. Takže vidíme. No, dobre, takže sme sa úspešne najedli v Chipotle. Nebolo to vôbec úspešné, nebolo to vôbec dobré, aby ste vedeli, bolo to kritické. Bolo to fakt kritické. Bolo to kritické, lebo proste Romču pokúsali asi tak 30 komárov. No, pokúsalo ich tak 10 komárov. Takže to bola sranda, čiže ak budete vo Washingtone, tak odporúčame nejaký repelent. No a dali sme si burrito. Keby to niekoho zaujímalo, a bolo to dosť dobré. No a ak ste si teda všimli, tak za nami teda stojí veľký stĺp. Je tam veľký stĺp niekde. A tuším, to je Washington Monument. Som sa dočítal v Wikipedii, že je vysoký 169 metrov a je to najvyšší, alebo ten najväčší kamenný stĺp bez oceľovej výstuže a je postavený na počesť prvého amerického prezidenta Georgea Washingtona. Fú. Podľa mňa takéto okienko už stačilo. Dobre, to bolo také informačné trochu histórie a teraz ideme teda smerom k pánovi Lincolnovi, ktorý sedí na veľkej stoličke. Takže to som zvedavý. A tuto pred nami, ako je takéto veľké jazero, alebo čo, taký veľký obdĺžnik, tak tam bol natáčaný Forrest Gump. Takže... No, takže akurát teraz sa prechádzame teda popri bazéne Lincolnovom, ktorý je nazvaný, tuším, že Lincoln Memorial Reflecting Pool, také niečo, že v podstate keď sa z nejakého uhla pozriete na ten bazén, tak by ste mali vidieť odraz toho memoriálu a možno aj tejto Lincolnovej budovy. Takže ja zatiaľ nevidím žiadny odraz. Á, počkaj. Možno. No, tu je ten horizont. No, taká zaujímavosť ešte, že tento bazén je dlhý 619 metrov a nejakých 51 metrov na šírku. Takže docela veľké. A je tu napustených 12 miliónov litrov vody. Ale špinavej vody, lebo riadne zelená, takže a majú tu dosť veľa kačiek, takže to bola docela sranda, no. Sledovať malé kačičky. A ideme sa pozrieť teraz na pána Lincolna, takže... No a už sa teda blížime tuto k pánovi Abrahamovi Lincolnovi, ktorý teda sedí na stoličke. Kto neviete, tak Abraham Lincoln bol 16. prezident Spojených štátov amerických, na ktorého bol spáchaný atentát. A zastrelil ho niekto v jeho
v jeho dome, čiže som sa tiež dočítal iba teraz na Wikipédii. Dobre, takže druhý deň vo Washingtone. Prechádzame sa tu už teda ulicami a sme si boli akurát sadnúť na kávu do jednoho veľmi pekného podniku. Skúsim tu presnúť nejaké zábery. Sme si dali espresso a muffin a super, super. Konečne tam bola proste klíma vnútri, lebo extrémne teploty, proste 34 stupňov. Takže ideme sa prejsť, vyberieme si nejakú hotovosť, aby sme si kúpili autobus na cestu domov a pôjdeme do Smithsonianských múzeí. Do prvého múzea pôjdeme do tu sa to volá, že Smithsonian Museum of Natural History, také niečo. Že to bude nejaké prírodovedecké múzeum, kde by mali mať mamutov a neviem čo všetko. A taktiež dosť zaujímavé, som natáčal ten film Noc v múzeu, čiže no a táto ulica je fakt, že pekná, že ozaj veľmi veľa dizajnerov, veľa značiek, ale premýšľam, že dnes si asi nič nekúpim. dnes asi na to nejak moc necítim, no. Dobre, tak sa prechádzame a akurát sme na Chinatown oblasti mesta, kde sme akurát prechádzali cez Friendship Archway, čo je nejaký, že kamarátsky oblúk, čo má nejako symbolizovať nejaké kamarátske vzťahy medzi čínskymi imigrantmi, ktorí prišli do Washingtonu. No a pekné, fakt, aj tie ulice sú ozaj veľmi čisté tu v tom Washingtone, čiže v porovnaní s Pensylvániou, alebo teda Filadelfiou, ktorá je 2 hodiny autom vedľa, tak sa nedá porovnať. Dobre, už sa nachádzame pred budovou Nacionálneho múzea National Museum of Natural History. Cítiš tú zimu, aká ide z toho? Je to chlapec, máme tu 60 až 48 kg. No. Čau, ja. Románka, čau. Opička. Keď si skejne, teba živá. Nájdite rozdiel. Kde bývame zlato? Ja ti ukážem. No. Tak pozrieš, my máme nikdy tuto. Á, Slovensko. Pozri, ako na teba pekne kúka.
No, sme tu v sekcii cicavcov. A mne sa zdá, že som našiel to zvieratko z toho filmu Noc v múzeu. Taká tá malá opička. Koalka. Koalka. Wow. A ešte z tej rozprávky, čo bol ten Phineas a Ferb, to tam bol ten zákopis Perry, neviem, ako to povedať v slovenčine. To je on. Je miestnosť, nejaký labách, kde pán proste odstraňuje zeminu, aby sa dostal k fosíliám. Tak už sme teda ukončili našu prechádzku múzeom a bolo to ozaj zaujímavé, fakt. Aj teraz sa prechádzame nejakou záhradou a čisté to tu je, fakt, že super zaujímavé, no. Videli ste, mali tam proste obrovské zvieratá, motýly, nejaký pavilión motýlov, tam sme nešli ale. No a ideme sa dať pizzu, stále je proste extrémne horúco, takže úplne vyhľadávame tieň. Keď máme na prechode červenú, tak stojíme v tieni. Takže toto musíme tak v rýchlosti, lebo mám posledné percentá na GoPročke. Sme teda vstúpili do Space Musea. A to nejaký, že... Jak sa volá to múzeum? Nejaký proste Space. Nejaký Space. Dám to sem dole. Dám tu celý ten nápis na názov. No a ideme si dať prejsť, čo tu majú. No dobre, tak sme vstúpili do prvej haly a hneď takéto obrovské lietadlá, čiže fakt akože fascinujúce veľmi. Rolls Royce. Wow. Ako šindlíkov. Veľa páčiek. To by som nechcel sa učiť, čo znamenajú tie tlačítka. To musí byť aké staré. Písací stroj, neviem, či to je vidieť. Záchodík. Záchodík. Takto možno vyzerali ľudia, ktorí tu sedávali. OK. Toto lietadlo šlo 1800 km za hodinu. To je bomba. Toto sú potom nejaké vesmírne družice nado mnou.
napríklad na topánky, ktoré nosili astronauti počas turistiky na mesiaci v roku 1972 Apollo 17. Nosili takéto boty. Takto vyzerala takto vyzerala podrážka. To vyzerá skôr ako tá wafflová podrážka z vancov. Toto bol asi ich VIP. Tri lôžka. 3 sedadla tam boli. Dobre, posledné percento baterky. Pozerám sa na prvé lietadlo z roku 1900. A v roku 1908